Dámy a páni, ja mám otázku. Počkaj, zabudol som text. Auto váži 740 tón. Zrýchlené na 9 km za 3 sekundy. Gej! Max, ale to ako máte hovoríš? I love this car, motherfuckers. Ešte buchni raz. Jak nové? Matebuš, čo mi robíš so strechou? Zlezu ťa, Matebuš, fakt. OK, guys. Kade chceš vieš? Dobre. Aj fusy máš také. Asi nie som prejedný, no!